Ahojte, dnes som si pre vás pripravila recept na jeden jednoduchý koláčik, ktorý keďže je sezóna jahod, bude s jahodami. Na cesto budete potrebovať múku, cukor, trstinový cukor, vajíčko, maslo, soľ, kypriaci prášok a smotanu. Plniť ho budeme vanilkovou šľahačkou, takže budete potrebovať smotanu, cukor a vanilkový strúk. No a samozrejme nesmieme zabudnúť na jahody. Začneme tak, že si zmiešame múku s cukrom, soľou, kypriacim práškom a maslom. Všetko spracujeme na cestu. Neskôr v smotane rozšľaháme vajíčko a prilejeme ju k cestu. Ak sa vám bude zdať cesto riedke, stačí pridať trocha múky. Potom dáme cesto na plech s papierom na pečenie a posypeme ho trstinovým cukrom. Tak ho dáme do vyhriatej rúry na 150 stupňov a pečieme ho cirka 15 minút. Pokiaľ sa nám koláčiky upečú, pripravíme si šľahačku, a to tak, že vymixujeme smotanu s cukrom a vanilkou. Po vychladnutí koláčiky rozkrojíme a plníme šľahačkou a jahodami. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho označiť lajkom a ak máte radi jahody, dajte mi vedieť v komentároch. To je na dnes odo mňa všetko a vidíme sa pri ďalšom videu.